Ahoj, zdravím vás. Dneska sa tu takto vo foliovníku vidíme a ideme dneska sadiť paradajky. Vetrík nám vonku pofúkuje a takto už máme dopredu nachystané prepravky so zeminou. Máme tu dva typy substrátu, jeden je černozemný, to sme si už robili testy, a jeden je záhradnícky univerzál. Do obidvoch sme podávali mykorízne huby, takže by mali byť tip-top pripravené. A teraz sa pustíme do paradajok. Máme ich tu približne 283, dajme tomu, ale určite sa nám nejaké vylomia a nám to avšak nevadí, lebo ozaj ich je dosť. Tak ideme na to. Takto si to ideme posadiť. Takto máme paradajku vytiahnutú z nášho sadbovača, takto pekne s korienkom. No a paradajka nám pustí po celej svojej dĺžke vlastne korienky. Ale my to teraz tak robiť nebudeme. Teraz ja posadím iba ten koreňový bál do kvetináča. Ako to môžete vidieť, ja si tu spravím iba takto dierku a iba to tam dám. Zeminu nemáme veľmi utláčanú, máme ju tak mierne. A aby sme vlastne nič nepoškodili, aby sa nám ľahko prekorenili, lebo paradajky rastú ako divoké. Takže pustíme to zrýchlene, aby ste sa nenarobili. Vejce ptáka ohniváka máme posadené. Teraz ideme posadiť paradajku mikrotom. Je to jedna z najmenších paradajok, pozrite sa. A pre porovnanie máme tu redunu, čo je jedna z normálnych paradajok a vlastne mikrotom, že tá veľkosť je tam skrátka poznať. A ešte v rýchlosti poviem niečo k názvom všeobecne v taxonomii, že kebyže sa pýtate, že prečo vejce ptáka ohniváka hovorím vejce ptáka ohniváka a nehovorím vajcia vtáka ohniváka, tak je to preto, že daný šlachtiteľ si nedal zaregistrovať na území Slovenska alebo v druhých jazykoch svoj názov. Preto my vlastne hovoríme v názov paradajok, paprík, tekvíc, ten názov, ktorý šlachtiteľ si vymyslel. Preto my nemôžeme meniť vlastne tie názvy. Takto tu vám ešte ukážem, že omylom zatúlané semiačko mikrotom a reduna. Ja som iba chcel inak povedať, že tento rok sa mi enormne podarili paradajky vyklíčiť. Ešte nikdy sa mi to nestalo. Mal som úroveň klíčenia semiačok 96%. Takže za mňa je to špica. Som fakt rád, že sa mi to takto podarilo. Lebo zase naopak u paprík sa mi to nepodarilo, čo neviem prečo, kde som tam urobil chybu. Mal som aj vykurovacie fólie, aj som tomu kúril. Paradajkám to očividne pomohlo, ale paprikám moc nie. Tak ideme sadiť redunu. To je jedna z nových paradajok a je to hybrid. Tak sa tešíme a ideme to prepikírovať. Tu mám takto tento substrát, to je s vyšším podielom tej organickej hmoty. Ten má hodnotu EC 1,6, takže to je úplne že v poriadku. A ja sadím paradajky týmto spôsobom, že takáto paradajka tu má vlastne korienok na spodku. Viem, že ten sadbovač je malinký, ale za to ich vysievam skorej, aby paradajky dostali nábeh. A spravím si takto dierku s prstom a vlastne paradajku tam iba položím a je posadená. Žiadna veda to není to štart raketoplánu, tá paradajka sa z toho rýchlo spamätá a pôjde jej to. Takto ja tento celý rad spravím, takto vždycky s prstom spravím dierku, posadím tam paradajku. Neutápam ju tam celú preto, lebo není sú nejaké vyťahané, sú úplne normálne. A ja to robím tak, že keď ich vysádzam von, tak ich sadím metódou potápaním. Vtedy ju vlastne ako keby takto naležato ju tam
uložím, koreň pôjde takto, ona je takto naležato a krásne sa chytí a ten koniec ženie veľmi, veľmi rýchlo. No. A takto ďalej. A ono to je hrozné rýchlo sa sadí a toto konkrétne sadíme od rodu Red Pear. Neviem presne ako sa to číta, že či to je anglický názov, malo by to byť asi že červená hruška. A produkuje to spoločnosť talianska Franky, ktorá má iné metódy označovania rastlín, takže u nich nikde nevieme. Ale každopádne toto, čo sadíme, není hybrid. Je to z ich šlachtenia. Red Pear vyzerá ako keby bičie srdce, akurát, že nemá taký ten zelený lem. Mala by byť celá červená, tak som veľmi zvedavý, že či to tak aj bude. A uvidíme, vnútri by mala byť mäsitá, taká skoro, až by som povedal, že suchá. Podľa mňa je vhodná na spracovanie, či už robenia pretlakov, alebo plnenie, sušenie. Stačí, že čokoľvek nás napadne, tak to sa dá s nej vyprodukovať. No. A ja som vlastne tie paradajky hnojil, čo mám tie profi hnojiva Shogun, a tu je krásne vidno, jak zakoreňujú, až boli v tom sadbovači celé prekorenené. Čo by som chcel ja podotknúť, že klíčivosť všeobecne u týchto Franky semien bola enormná. S takým úspechom som sa ešte nestretol. Jednoducho, aby mi z 33 posadených semiačok vyklíčilo 33, tak skrátka doslova ma to dostalo a bol som veľmi milo prekvapený. Takže ich úspešnosť, všetky paradajky, čo sme od nich posadili, tak mali takmer 100% klíčivosť. A ja teraz neviem, že či to je aj tým, že ja som dodržal v podstate všetky podmienky, čo tam boli, aj teplotu, vlhkosť a tak, alebo to skrátka bolo iba náhodou, alebo tým, že oni ozaj poslali kvalitné semiačka. Takže uvidíme. No. A ako môžete vidieť, pôdu moc neutláčam, s prstom urobím dierku, jednoducho sa tam urobí dierka, mykorízy sú tam už, mali by byť už naštartované, tento substrát hrozne vpije do seba vody, skrátka viem, že on je doslova smedný, už sme to skúšali, ale absolútne to nevadí, vlhkosť v sebe drží a za to je lepšie do toho sadiť tie paradajky, ktoré viac tolerujú premokrenie. Ale akože dá sa to korigovať aj u tých paprík. Takže toto máme, ideme si sem dať značky a vymeníme ďalšiu bedničku. No tak prvé pláto už máme vysadené, sem sa presne vojde 264 paradajok, alebo teda semiačok a tu vlastne vidíte, koľko nám nevzýšlo, neviem, či to je presne, sa dá doostriť, ale skrátka je tu veľmi malé množstvo, čo neposchádzalo. A teraz vlastne ideme sadiť takto, tento čadičové kocky alebo rockwool. A ten sa vlastne takto iba jednoducho sa to robí, že sa to nalámu sa kocky. Nalámu sa takto tie jednotlivé kocky a oni sa posadia. Oproti substrátu to má jednu obrovitánsku výhodu, nechytá sa tam, plesne sa tam nechytajú a má to ďaleko väčší objem než tento sadbovač, ten má 2x2 cm a vysoký je 2,5 cm, čiže je pomerne malý. A toto má 2x2 cm a vysoké to je 4 cm, čiže tam je ďaleko vyšší objem. Pre niekoho, kto si sadí iba pár priesad, tak to je jedno. Ale ja čo chcem vlastne ísť v tých maximálnych číslach, že chcem na čo najmenšej ploche vypestovať čo najviac, takže mne sa ráta asi každý centimeter kubický. Takže ideme posadiť tieto kocky. Takže takto už máme pomaličky hotové dve bedničky. Tu máme
ďalšie dve bedničky. A ak by niekoho zaujímalo, koľko treba ľudí na to, aby sa posadilo približne 300 paradajok, tak dvoch, lebo jeden musí zapisovať a písať štítky. Aké kódové označenie práve teraz robíš? 18. A aká je to odroda? Eduardo. A Eduardo je odroda typu San Marzano, ktorá je trošku vytuningovaná a je odolná voči nedostatku vápniku. To píšu jej šlachtitelia, ale my to ideme otestovať v praxi, ako to funguje. Paradajky máme úspešne aj prenesené do takéhoto malého foliovníčka. Vo veľkom foliovníku je na paletách je daný a od spodku je polystyrén 220 na sebe a vnútri funguje vykurovanie, je tam výhrevná fólia dokopy 85 W a takto to tu je uložené. Na noc to ešte prikrývame netkanou textíliou bielou, tak snáď nám to vydrží a nebude to mrznúť. Keď je vonku -5, tak sa tomu nič nestane. To už máme odsledované, predtým tu bola bazálka, takže vonku keď bolo aj -6, tak bazálka dostala trošku náfrak, ale je tam o tých 5 stupňov, je tam o niečo viacej ako vonku.